Čo tu robíš? Serus, serus. Som tu s dedom, ale vyhnal ma. Toto je tvoja posteľ, však? Mhm. Cítim na nej tvoju krásnu vôňu. Musel som ťa vidieť. Ale mal by si ísť preč, čo keď nás niekto uvidí? A nech nás vidia, nech nás vidia. Keď sa dá tvoja babka dokopy s mojim dedom, ako, tak všetko bude inak. Už sa nemusíme viac skrývať. Šéfom budem ja. Ty? Hej. Keď dedo povedal, že sa chce stiahnuť z biznisu a chce stráviť zvyšok života v Bulharsku pri mori. A ja zaujmem jeho miesto. No ale ak budeš šéf tej vašej bandy, tak naši ma k tebe nepustia už nikdy. A kaderník by im nevadil? Kaderník? No, tak asi trochu menej. Tak to je OK, lebo ja som kaderník. A už dlho túžim mať svoj vlastný salón. A jasné. Tak preto sa mi stále hrabeš vo vlasoch. Ja mám na tvoje vlasy slabosť. Sa neviem dočkať, kedy prídeš ku mne do salónu. A okrem vlasov, čo máš na mne ešte rád? Všetko. Všetko.